Čaute, čaute! Vítam vás u môjho dnešného videa, kde vám poviem o lanových semiačkách. Toto sú hnedé lanové semiačka, nemleté. Sú dobré na trávenie, pomáhajú pri hemoroidoch, pri zápche a sú dobré na detoxikáciu, obsahujú veľa vlákniny. A čo je ešte dobré na týchto lanových semiačkách, že obsahujú veľké množstvo kyseliny listovej. Teraz mám tehotnú sestru, tak som jej doporučila ako zdravú výživu. Zachutili jej hneď, čiže je to taká zdravá dobrodka. Včera som akurát robila kuracie prsia, aj na nich sme si všetci pochutili, na ktoré som dala tieto lanové semiačka, dala na grill a hotovo. Zdravá pochuťka. Hotová. No a teraz vám ukážem lanový odvar, ktorý je dobrý aj na detoxikáciu. A poďte za mnou. Takže teraz si povieme, ako sa robí lanový odvar. Pripravíme si pol litra vody, lanové semiačka, ale iba jednu polievkovú lyžicu na pol litra vody. Hrnieť si zakryjeme a dáme variť. Dáme variť vodu a počkáme, kým nám voda zovrie a potom pridáme jednu polievkovú lyžicu lanových semiačok. Takže kým sa nám zatiaľ voda v hrnci varí na ten spomínaný lanový odvar, tam vám poviem niečo o tomto nápoje. Spomeniem asi toľko, že má protizápalové a zmäkčujúce účinky. Je dobrý pri astme, bronchitide, čiže všetko, čo je vlastne ochorenie dýchacích ciest. Ďalej spomeniem, že je dobrý pri psoriáze, cukrovke, pomáha znižovať cholesterol. No a jeho chuť je veľmi dobrá. Skôr to pripomína také bylinkový odvar, takže nemusíte sa báť niečo, že by to bolo zle. Dokonca je dobrý na detoxikáciu organizmu. A na jednu osobu približne za deň stačí tak 2-3 šálky, čo je asi zhruba tých pol litra, čo mám nachystaný v hrnci, a plus teda jedna polievková lyžica lanových semiačok. To je asi zatiaľ všetko, potom si ukážeme, čo ďalej. Takže voda nám už začala vrieť. Odokryjeme a pridáme si za jednu polievkovú lyžicu lanových semiačok. Troška to pomiešané. Spomalíme, nech nám to až tak prudko nevrie. No, čakáme 5 minút. A hotovo. 5 minút nám ubehlo. A my si teraz ideme preliať lanový odvar. Tu mám nachystanú šáločku, sytko. A teraz si to takto prelejeme. Aby sa nám tie lanové zrniečka nedostali do čaju. Tak. A hotovo. Good appetit, alebo ako sa to povie. Niekedy na nič nemyslím a toto si šúpnem do seba. Mňam. Ukáž, čo tam máš, kačička. Lanový odvar z lanových semiačok. Chutí výborne, chceš? Však ja mám. To si mi naložila. Díky, díky.